Moje meno je Veronika Velešová, mám 21 rokov a pochádzam zo Žiliny. Poďte až po 6 krokoch, dobre, lebo je to ten poďte kredné. 6, tak. Vydástavte skore. Jak sa cítite? Zvláštne. Taká nervózita, mierna. Tak snáď to dopadne dobre, že sa tam nezakokcem a... Však dúfajme. Dúfajme, držíme palce. Ďakujem pekne. A koľko máš vločkov? Ukáž, koľko máš vločkov. 2. Toľko to. Nie, ona palček a prstík. Tak. 2. Ďakujeme, papa. Takývaj. Pokračovala v štúdiu psychológie tu na Trnavskej univerzite. Vo voľnom čase rada športujem a mojou dlhoročnou vášňou je chovateľstvo a posvedčia vlastná chovateľská stanica ušľachtilých perských exotických mačiek. Bravo! Príjemný dobrý večer, moje meno je Martina Grešová. Pochádzam z Humeného, mám 25 rokov, už 6 rokov žijem v Bratislave, kde študujem na Ekonomickej univerzite. Milujem cestovanie, aj práve preto som strávila rok v Amerike, kde som si prešla skoro všetky štáty Spojených štátov. Milujem svoju rodinu a svojich priateľov, s ktorými rada trávim čas. Moje meno je Sonia Kyslingová, mám 21 rokov a som z Bratislavy. Študujem na City University podnikový manažment a v budúcnosti by som sa chcela venovať pomoci zvieratám. Ďakujem. Dobrý večer, volám sa Silvia Sliviaková, mám 19 rokov. Pochádzam zo Žiliny, som vyučená kadernička a pokračujem na nadstavbe vlastnej kozmetiky. Moje obzory by som si chcela rozšíriť na mediálnej komunikácii v Bratislave, kde by som mohla využiť moju najväčšiu záľubu fotografovanie. Pán Slanička, máte nejaký tip na misku? Ešte nepoznám natoľko, aby som mohol tipovať. Ale videli ste ich tak okom, takže dávam na vaše oko, povedzte si. 3, 7, 13. Uvidíme svoje potom. A my ideme na dovolenku. Hurá! Strašne sa chcem poďakovať majiteľom Výškovi Michalakovi a Jozefovi Mihálikovi. Ďakujem.